Čaute, vítajte u môjho nového creepy videa z hry Roblox, kde si zahráme hru The Monsters, pokiaľ si dobre pamätám, že sa tak volá, či? Jo. A keď nie, tak napíšeme názov. Takže nebudeme to nejako zdržiavať, spravím ešte so Loli Robloxom, ktorý natáča so mnou túto hru, ešte intro a pôjdeme do toho, takže počkáme si a ideme na to. Každopádne by som chcel iba povedať jednu vec, že na jeho kanále máte celé video a na môjom kanále to je zostrihané. Áno, presne tak, takže už kamo v posledných 9 sekúnd. Keby na jeho kanále tiež to bude polka, keby celé nebude to zostrihané, iba... OK ľudia, chcel som iba povedať, že toto tu ja už ďalej strihať nebudem, toto je celé, len dám ten začiatok som zostrihal a toto je celé, len som vám chcel povedať, že sorry za to, ale Bro 217 to si neoveril onen a má tam je proste solo počuť, takže jeho bude silnejšie počuť a na mojom videu ho budete počuť normálne, takže sledujte moje video zatiaľ a čo skoro vidím moje video, čau. Nemám slabšiu Wi-Fi, ale ja mám Wi-Fi dole podo mnou a ešte mám telku na Wi-Fi proste a OK. Absolutne. Počkaj, zapnem zvuk, lebo tu nič nečujem. Ja počujem, som si zapol zvuk, ale neviem ako kocky, to sú kocky jak z Minecraftu, takže neviem, či by tu niečo treba prehľadávať. Ale pozor, baterka sa nám vybíja, takže budeme musieť hľadať batérie. Aha, počkaj, tu je jedna baterky. Tam mám jednu baterku, mám dve. Ty žebrak, si mi ukradol baterku. Dobre, ja mám. Tam ale aj tak to OK. Čo sa stalo? Dobrý jumpscare, ktorý ma nevystrašil. Ja som jumpscare nemal, len som nejaké, niečo som také, neviem jak tom popísať. Ja tiež. Také keby sa ti vypla telka. Found key, nájdi kľúč od dverí. Kámo, objekt. Sa posral, kamo, prečo chodíš takto? Kámo, ja som sa neposral, len... Ale ty si tam, ja som tam stal, ty si tam proste vošiel, ja to otvorím, vole. Dobre, otvor si tieto. OK. Tu kto hovorí? Dobre, mne už ide mraz po chrbte. Leďže mali by sme si za sebou zatvárať dvere a tu nič není? Sa nedá to. Ok, ja som si vypal baterku, lebo ja už mám iba 88, no 86 už. Ja mám 82. Mám kľúč. Hej. A mne by trebalo... Mám kľúč, svieť mi. Počkaj. Tu mám tiež kľúč. Ja som to už otvoril. OK. Keď nájdeš Ja mám baterka, vidím baterku. Nechaj mi ju, ja nemám žiadnu, ty máš jednu. Dobre, nechávam ti ju. Vola, jak ju zoberiem? Ečko. No, nice. Kámo, nemajú tu ešte jednu, lebo ja mám pomaly ju vybitú. Ty máš jednu, vole. Tu je switch. OK. Perfekt. Dobre, otvorili sme dvere. Sme videli. Kámo, dosť dobre prepracované to je. Hej, nebudeme hrať také detské hororovky proste, tak hráme niečo také. Kde ideš tam tu smerom? Ja aj vidíš, ja som dement. Každopádne, keby ste chceli vidieť, keby ste chceli aj na Steame, aby sme my hrali na Steame nejaké hororovky, nielen za Robloxu, napíšem to do komentárov, to čo je? Dobre, trošku ma heglo. Kámo, za tebou tam nejaké postava sa hýbala. Predo mnou. Počul si tie zvuky? Hej, kámo, to je riadne creepy. Kámo, ľudia, dajte lajky, aj komentáre píšte. Keď nebudete písať, kámo, vy nedávate vôbec lajky. Veľa, keby mal zľadnúť, či mám aj málo lajkov. Kámo, vy dáte na jednom videu pomaly 2 lajky a to je koniec. Dajte like, odber, počúvaj, stoj, ticho buď. Dajte like, odber, zvoneček. Čo to je za zvuk? Však hore je alarm. Nie alarm, ale toto vieš čo... Ja si miniam baterku celú, ale tu je nejaký nie to je kosť. Vieš čo je v škole proste, v školách sú toto, vieš, čo vydávajú zvuk. No tak toto proste. Mám pocit, že niečo bude chodiť po nás. Ja dúfam, že to nebude nejaké polhodinové video z toho, lebo ja to stopujem, hej ľudia. Ty to bude striať, ale...
Ja to strieľať nebudem, takže u mňa si ľudia popozerajú celého roku, kľudne. Ľudia, ja to... Tak toto som nečakal. Kámo, skoro ma to scejmulo. Ešte to spadlo, ešte to spadlo. Kámo, tak toto som nečakal, more. Kámo, to bolo vtipné. Keby ma sejmulo, tak som hneď dead a ty by si to musel za mňa dohrať. No, ale to bolo vtipné, kámo, jak to spadlo, kámo. Kámo, aj tie dvere, kámo, Počúvaj, tak to je dosť počúvaj. Ty pôjdeš tamtým smerom, ja idem týmto smerom. OK, tak tu je kladka. Ja musím tam je kladka. Nice. Tam sa neprejdem. A tu je kľúčik. No tak zober kľúčik a poď. Mám. No nepotrebujem, ja si... No super, mne sa vybila baterka. Nevybila. Vybila, ja som mal pomaly 20, ja som mal posledných 20%. Hej. Počkaj, ale to... XD. Nice, kámo. Tak ale teraz ako celkom potichu rozprávam, ty tu ako jediný žveš nahlas. Ja tu nekričím, len ja iba hovorím, vieš. Normálne detaily. Ale tie kámo, tie musíme zapnúť generátory. Tam vidím generátor. Tie generátory... Sú 4. Áno, tie generátory majú také dačo glow efekt. A ja tu mám 2. Ok, ja zapínam. Kámo, toto je fakt. Dobre, mám... Ešte ďalšie 2. Ja mám ešte 1. Ale toto hra akože dobre preefektovaná. Keď dáte ďalší diel, Nie. Aha, svietím. Zapúzme. Svetlo? Alebo takto nás chce... Ďalší diel, veľa lajkov. Hej, ďalší diel, dajte like, odber a Keďže zľadnutia. ďalší diel, vám chcem povedať, na ďalší diel budeme hrať tak, že musíme hovoriť strašne potichu, lebo nám tu na boku nám bude také, jak asi Mr. Mal, čo také jak nahlas, aby nás nepočul, a tu na to není, takže to môžeme si hovoriť, jak chceme. Ale pre túto tému by som to asi tak trochu šepkal, čo si asi nedokážeš, tak... No, takže tam tá hra bude pre mňa problém. To tá hra. Môžu sme to otvoriť? Pozri sa doprava. Mám pocit, že by... To čo je? Ahoj. Ja by som sa k tomu veľmi nepribližoval, lebo to... Jo, to je toto, čo vyzerá, čo no. Neviem jak ty, ale musíme nájsť kľúč. Sklepe sa to. Ty vole. Mám pocit, že ono to za chvíľu vyjde. Vieš čo, ja sa tu asi zabarikadujem, hej. Dobre, nie je tu žiadne. Dobrý jumpscare. Kamo, to bol jumpscare, alebo on išiel fakt po nás? Boris išiel fakt po nás, ale ako to bolo, ono to bolo mienené jak jumpscare. Tak rýchlo otváraj. Kamo, teraz tu na jumpscare, ne? Kamo, to je krabica kľúčik mám. Ty máš kľúčik, frajer si. Kamo, ja mám 28% už iba baterky, ja už nemôžem veľmi míňať. Help me, nepomôže ti. Kamo, tam nechaj mi baterku. Sorry, kamo. Ty si vážne... Tiško, hlavne nostiš. Ja ti nechám a ty mne... A ja ti budem svietiť, nájdem baterku. Hej, bar svietia, keď niečo po mne vyšprintuje, ty kokos, tak stojím do prdele, ne? Tam vidím baterku. Kto bude prieť prvý? Ja. Ja. Lebo jak som baterku. Čak, Peťo. Ja ti ju nechám, ja som dobrý. Jej, mám 100%. Bežíme. OK, keď sa ten most... Dobre, on sa... Kámo, to čo je? Musíme nájsť... Aha, tu musíme položiť tieto tuby. Kámo, to je nejaká bránka, jupi. Jupi, fakt. Kámo, za tú bránku sa chcem dosledami. Bracho? What? Videl si to? Či ty si bol otočený akurát tamtým smerom? Ja som išiel tu a Boris takto na mňa stál a pozeral. A potom zmizol. Hej, však to vidíš na mojom videu, keď si to pozrieš. Máme... Green, máme jeden elixír. Teraz nám treba už iba... Dobre, jeden... OK, tak teraz som ho už videl. Myslíš, ja som sa trošku zľakol, len som nechcel veriť, že jemine pane bože, to čo je? Myslíš, že prečo som dostal stať? No prčíc, vypadni. Našiel som baterku, keby si... Našiel som baterku. Nechceš baterku? Nie, len ten Boris ide za mnou. Nechceš batériu? Chcem, prosím, nechaj mi ho. Čo pucháš, ty tá klapka? Poď sem, tu je batéria. Do prčíc. Ja idem tamto pozrieť a ty chod tam. Tam máš baterku. Jupi, ďakujem. Neviem, či by som tu mal ísť do tých dverí. Haló? Poco loco? Poquiti loco? Poco loco.
A však to je rozprávka taká. Pokoľoko. Ja viem, čo to je Pokoľoko, to som pozeral ako malý. A však to vyšlo, kamo, ale vieš o tom, že to vyšlo asi pár rokov dozadu iba? Ja viem, že keď to vyšlo, ja som mal koľko rokov. Ty si prešiel tamto? Prešiel si tamto? Hej, tam sa na mňa objavil tento víš v mojom videu, keď sa ho vôbec ho kúkaš, toto moje video. Jasné. Ale kámo, riadny jumpscare. Ja si myslím, že Keby- posledná... Ideme položiť jednu tubu. Takže ja mám jednu, Polož ty tubu. kámo mohol. Ty máš dve? Už iba jedna nám chýba, legit. Kámo, Prečo si nepovedal, že už máme dve? Že ty si to nehovoril? Nie. Kamo, teraz tu stal, to si fakt nevidel, toto takto stal. Kámo, ja som ho videl teraz. Posledná. OK. Mám ju. Jej, máme. A teraz si tam bude prvý. Máme poslednú a ideme ďalej. Dal som. A ja mám pocit, že tu budeme musieť... Dovidenia, pane. Jak ste sa mali nikde? Mám pocit, že tu budeme musieť utekať. Kámo, asi hej, lebo jak pozerám, tak si poje za nami. Alebo ne. Kámo. Fuj. Ja viem to... Do prd! Jak za tebou sa zastavil? Kámo, ja som nevedela, že pôjde po nás, že musíme utekať. Však hej, ale kámo... Toto baterka mi príde trošku tak scam, lebo... Fuj, ale to čo sú? To sú oči svetiace. Asi hej. Mi je zle z toho. Mňa pohoda, ja sa cítim v pohode. Ja myslím... Ja ne. Ja... Keby ja hororovky mám rada, ale nie až tak. Zavri za sebou dvere. Ty nedokážeš zavrieť za sebou dvere. Vyťah. Let's go. Sme vyťahu. OK, tak dovidenia. Kam- Dohrali sme hru? Neviem kamo, ale nemyslím si, že by sme dohrali hru. A to tak... Mne už niekedy... Kámo, my sme asi dohrali hru, ja. Nie. Tak nič. Sme iba v ďalšom patre. Kámo, to koľko má patier, pane Bože. Find the crowbar, takže musíme nájsť crowbar. Uhni. Tak to je fakt skvelé. Uhni. Ty Tak uhynám. Ty kokos, našiel som crowbar. Zober si crowbar. Môžem ťa s tým udrieť po hlave? Asi niečo. Kámo, to je pohodka, tu sa... Vypadni. Baterka. V pohode, tu idú normálne, tu normálne vozíky sa prešmerujú Kamo, samé od seba, wow. Sorry, trebalo mi baterku, lebo ja som mal iba 43%, či koľko. To bol dobré. Hello. Tu si ty smrad. A on je trošku vyšší a mne to... Až to je klona. Pozri sa, on má skinny jeans. Nie, on má kraťasky. On má kraťasky. Teraz Dobre, pôjdeme. ja sa tu veľmi nezdržujem, ja idem heďka. Dobre, nechám to na teba, hlubček. Choď. Dobre. OK. Wow. Kámo, ja toto asi preskočím na videu. Toto by som sa v mieste nepreskakoval, bo to je tá najlepšia časť. Kámo, ja už natáčame 10 minút. To je problém. To je pohoda, kamo. OK, došli sme tu, kde sme mali. Ja si vypnem. OK, let's go. Kámo, to je, my sme v škole, alebo kde? V nemocnici? Mne to príde jak v opustenej nemocnici alebo psychiatrii, legit, ale neviem teraz. Kámo, tam baterku mi nechaj, lebo ja mám už iba 40%. Ja mám 86. Baterka je ďalej než ty. Kámo, keď tu na mne niekto vyjumpskne, tam mu takú jednu drbnem po poli. OK, ty si choď po baterku a ja idem do dverí. A prosím ťa, trošku stíš sa, hej, aby to bolo také trošku, vieš, creepy. Áno, epické. Dobre, ľudia, my ideme pomaly. Dobre, už buď ticho. Tu je nič, choď tamto stranou. Dobre, však tu nie preba svetlo. Tak tu nás svieti. Aj no, zbytočne míňam baterku. Kámo, ale toto telo, tá animácia, dobre, tu je zapnuté. Aha. Tak nič. Kop, kto je tam? Nie, mám pocit, že tam ten borec. Kámo, podľa mňa tu bude ten borec. Hej, lebo... Tu bude ten borec, určite. A prečo opakuješ moje slova? Ja som neopakoval tvoje Dobre, tak tu bude kľúč. Yes, mám kľúčik. Ideme.
Stoj, stoj. Dobre. Chod, 11. počkaj, postav sa. Stoj, stoj, stoj. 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 Hej, hold. Aha, aby si ma predbehol. Ja mám Tak pocit... toto ne. Tak toto ne. Vin Diesel, kamo. Tak toto si nenechám. To bude moje. Halbe Dobrý rýchlejší. deň, pane dverí. Moje. Ty potkán. Môžeš to otvoriť, keď chceš. OK. OK, aj tak som to otvoril ja. Ja ťa nechám. Dačo tam vidím. Dobre, nejaká zvláštna hudba. Dobre. Stále Stáva. dobre, tak to nebude jumpscare. Tak kamo, riadne. tak tam ja nejdem. Tam ma nedostaneš aj za pána. Dobre. Dovidenia. Dovi. Holub, ty si prvý. Jasné, jak vždy. Nebojacný holub ide do toho. Sus. Zober sus. Toto biele asi máme zobrať, nie? Jedno. Dobre. Každý tamto ber- je tamto. Jasné. To sú No, duš... to je taký Sus, nie sú duše, alebo asi. O. Nie. Nehovor mi, že sme ho dali odzomknuli. A mám pocit, že budeme musieť... Jasné. Dobre, budeme zdrhať. On to rozbije. Kam on jak šprint... Čo sa stalo? Another monster has broke loose. OK, to si proste. Jahajme. Asi? Aha. Ja furt chodím? Ja ma tiež. I- Deje sa niečo. OK, kamo, to je dobré, že asi sme skončili, ale ako... Get out. Hej. Choď preč. OK, tak dobrá hororovka, toto nás tu naháňalo. Poď, To bola dobrá hororovka. nechceme- Keď ďalšiu dajte lajky, odbery. počkaj, A počkaj, na ďalší diel počkaj. veľa lajkov. Počkaj. Ja si kúpim toho ducha. Nie, nekupuj si nič, kamo. Ja som Nechceme, si ho kúpil. nechceme si ako zahrať ešte chapter 2 do toho? Proste rovno na budúce ideme ďalšiu hru. OK, toto video bude Vieš čo, dlhšie. aby som natočil na ďalší diel. Ja to natočím Poď tu. teraz. Nie, poď von. Ja Poď von. som tu, za tebou. Tu som, stoj. Aha, dobre. Poď sem. Natočím ako ďalšiu poď sem, hru. poď sem, Tu sem. poď! Urobíme Dobre, koniec. ľudia, toto bude ďalší diel. Keď chcete Áno. ďalší diel, dajte veľa lajkov na obidva kanály. Koľko lajkov majú dať ľudia? aby Neviem, vyšiel ďalší neviem, diel? ako... On vyjde tak či tak a neviem, ako môžete ma podporiť v tvorbe, že dáte like, odber a že si to pozriete, nemám zľadnutia, lebo to mi treba. A ako OK, že Na môj kanál dajte aspoň 10 lajkov, keď tam bude 10 lajkov, vyjde ďalší diel. Keď ne, vy viete, aký som. Keď nedáte 10 lajkov, nevyjde ďalší diel, iba na jeho kanál. A to tam bude asi bezo mňa alebo so mnou. s tebou Takže- bude. OK, Takže takže keď nebudeme ďalší diel veľa lajkov. nebudeme Budete zdržiavať a A u ďalšieho čus. dielu zase čus. Čus.